Bez snehu samozrejme, ale človek natáčať v profesionálnom režime. Ja si ukážeme, ako ten telefón vám príde. Procesor je tiež pre mňa dôležitý, aby máme tu vlastne, vyzerá to jak 4 pripojený k tomu. Som zvedavý, ako aj ten nový videomodul. In the basement apartment I rented with you, remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden, Saturday was spent in a parking lot, gave it all we got. It was so Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som samozrejme v prírode. Noha sa mi už pomaličky zlepšuje, ešte to cítim ten prst, čo som si narazil na posledný ten malíček, ale už je to o dosť lepšie. Keď kráčam, ešte to cítim, že to nie je úplne 100%, ale je to mnoho lepšie. Takže paráda. Užívam si tu dnešný taký krásny slnečný deň. Tie farby vidíte, sú ešte není také, sú také tie zimnejšie. Bez snehu samozrejme, ale aj tak je tu krásne. V tomto videu som sa vybral, že si spravíme, chcem ho rozdeliť na dve časti. Bude to, jak sa to nazýva, taký ten unboxing. Zadovážil som si nový mobilný telefón Honor Magic 7 Pro. Takže dneska si ho spravíme tak, že si ho ukážeme, vybereme z krabičky a pozrieme si, ako vyzerá, ale bude to taký ten falošnejší unboxing, či jak sa to nazýva, lebo už som ho samozrejme mal vybratý, ale snažil som sa ho tam dať tak, ako tam bol a vy si môžete pozrieť, ako vyzerá. Je to celkom taká novinka, takže, ale ja sám sa ešte na ňom učím natáčať, lebo je to pre mňa všetko také nové, ale som zvedavý, ako budú vyzerať tie videá na tomto novom telefóne. Ale to uvidíte až potom tej druhej časti, v nejakom na budúce plánujem. Teraz si ho len ukážeme, ako vyzerá. Možno si zapneme, pozrieme niečo, si o tom povieme a na budúce ho zoberieme do terénu a urobíme nejaké zábery a taký test, videotest spravíme, lebo hovorím, ešte sa na tom učím, je to pre mňa nové, ale nevadí. Takže, ale samozrejme spravíme si ho tuto v prírode, kde je krásne, takže isto si pozrite toto video. Pôjdem si ja nájsť nejaký kmeň, kde si ukážeme ten Honor Magic 7 Pro. Takže, prečo som si vybral tento telefón? No to je dobrá otázka. Ani sám neviem. Dlho som všetky videá, ktoré boli predtým natáčané, tak boli v
točené na Xiaomi Redmi Note 10 Pro, ale samozrejme to všetko musí človek natáčať v profesionálnom režime, kde si nemôžete to nechať na automatiku, lebo potom nikdy, keď chcete proste vyťažiť z toho telefónu maximum, tak všetko musíte si nastavovať ručne každý jeden záber. Je to dosť dlhavé, ale mne sa to proste tak páči, keď človek... Ja som taký detailista, mám rád také tie detaily, takže hovorím, že už by to chcelo nejaký ten telefónik, kde už človek môže aj využiť nejaké aspoň to priblíženie, aspoň čosi, lebo však človek nemôže čakať od telefónu nejaké extrémne priblíženie, ale aspoň niečo, predsa nejaké tie makrozábery, aby to vedelo spraviť dobre, no. A tak som sa rozhodol nakoniec pre tento, lebo človeku je to aj ľúto, lebo hovorím, že nikdy som, pokiaľ človek sa nevenuje tomu, že natáča nejaké tie videá, tak je proste zbytočne investovať na nejaké to telefonovanie, posielanie správ, stačí úplne obyčajný telefón, ale tak už som sa nejako k tomu dokopal, že keď sa už tomu venujem natáčaniu tých videí nejakú tú dobu, že už by som si to aj zaslúžil, ale bolo to ťažké rozhodnutie, ale tak uvidíme. Ale hovorím, človek sa musí do toho dostať, je to pre mňa všetko nové, zase všetko nie, že učí na novo, však človek už má nejaké tie základy, ale zase je to zase iný telefón, takže ešte sa s ním učím pracovať, takže preto ho dneska ukážeme a na budúce si ho už vyskúšame, no, lebo stále sa ešte učím. Pôjdem si ho vybrať. Mám ho ešte troška zabalený vo všetkom. Keď ho ešte nemám v obale. Ale už som si samozrejme aj obal kúpil. Nejaký, ale si ukážeme, ako ten telefón vám príde. Tak tu vidíme tú krabičku a zatiaľ pôjdeme sa pozrieť, ako to vnútri vyzerá. Takže hovorím, nebudem ja vám rozprávať o nejakých tých parametroch, čo to má. To si človek môže hoci kde pozrieť na internete. A pre mňa je dôležité, aby tento Honor Magic 7 Pro aby mal, dajme tomu, potrebujem dobrú pamäť, lebo keď človek točí tie videá v tej vo vysokej kvalite, tak to zabera strašne veľa miesta, a takže to je pre mňa dôležité, akú má kapacitu tohoto disku. Takže tuto má nejakých 512 GB, rámka je tu 12 GB, takže procesor je tiež pre mňa dôležitý, aby stíhal všetko, aby bol rýchly ten telefón. Takže tu sa neviem, sa mi zdá, nechcem si vymýšľať, ale neviem, či je 8 jadrový alebo koľko, to si kľudne pozrite. A hovorím, všelijaké funkcie o tom. Má to nejaké, už je to jeden z tých prvých telefónov, ktorý sa sústreďuje na tú
umelú inteligenciu, ktorá pomáha pri fotení a pri všetkom, takže je to taký ten priekopník. Už to dosť využíva tento telefón vo veľkom pri všetkom. Tak, ale to uvidíme potom pri tých záberoch, aké budeme robiť a čo sa mi vždy podarí na to, čo dokáže. Pre mňa je dôležité hlavne to video a nejaké tie fotky a to samozrejme uvidíte až v tom ďalšom videu, lebo teraz toto všetko samozrejme, keď je telefón tuto, znáva nemusím vysvetľovať, že ešte stále točíme na starý telefón. A hovorím, ja som sa rozhodol, že to dáme do tej druhej časti, lebo zase hovorím, má to svoj program na strihanie, zase úplne nový, vyzerá dobre, takže budem ho používať, čiže ale tam zase všetko človek musí učiť, nie že učiť, však človek vie ako čo len zase je to niečo iné, no, že človek si musí, skôr by som povedal, na to zvyknúť na všetko a tak, no, tak som zvedavý, no. Tak už som ho párkrát testoval, zatiaľ som spokojný, len si človek musí na to všetko zvyknúť a my sa pôjdeme pomaličky pozrieť, čo obsahuje, alebo skôr aj neobsahuje táto krabička s týmto telefónom Honor Magic 7 Pro. Tak my si môžeme pomaličky otvoriť túto krabičku. Hneď ako ju otvoríme, vidíme tu samotný telefón. Takže tak to vyzerá. To je naznačené na otlačok prstov, lebo vám tento aj sníma aj tvár, čiže sa to otvára všetko. Stačí, že vás to zaregistruje, že ste to vy a vám to potom sa otvorí ten telefón. Po prípade dotykom na prst môžete a ešte tam aj číselný kód, však sa potom môžeme zapnúť vlastne. Takže tak to zatiaľ. Tu už vidíme tu kameru Matrix. Máme tu vlastne, vyzerá to jak 4 objektívy, ale jeden je prázdny, je tam iba, aby to vyzeralo. Takže takto. Však si pravíme potom nejaké tie zábery ešte zblízka vám z toho, no, čo je tu v tej krabičke ďalej. Tom bol položený. Tu máme vlastne choď von. Nechce nám ísť von. Nechcem to nejako si roztrhnúť. Snažím sa vykydnúť. Čiže tu už je prázdno, ako vidíte, nabíjačku to neobsahuje. Tu máme tento na to vyberanie karty mobilnej. Jedine čo tu nájdeme nejaké prospektíky v tejto krabičke a kábel na nabíjanie. Takže sám neviem prečo nedávajú aspoň nabíjačku, tak tento podporuje aj takúto rýchlo nabíjanie, neviem či až do 100 W. Čiže čo som mal predtým, to Xiaomi Redmi Note, tam bol dokonca aj ten taký ten silikónový obal ešte k tomu, aj nabíjačka. A tu no, je tu nalepené aspoň ochranné sklo na tom, nejaké špeciálne, takže mal by byť veľmi odolný ten telefón, však kvôli tomu som si ho aj bral, lebo človek jak natáča v prírode, nebojte sa, aj tento starý telefón, toľko statívov som zničil, čo fúkal vietor, že sa mi to prevrátilo,
aj telefón, však mal som tam fóliu, však zatiaľ len tá fólia bola poškrabaná, ale tak je to také, no, že však spadne vám hoci kde, no ale v tej prírode, keď stále sa človek niekde driape a má v rukách ešte statív s telefónom, tak je tam o čosi väčšia pravdepodobnosť, že vám padne, takže aj to ma presvedčilo, že som si vybral tento telefón. A no tak hovorím, nie je tu nabíjačka, nie je tu ani žiadny taký ten silikónový obal, ako bol pri tom. A tak ma to troška mrzí, že lebo keď si človek kúpi telefón v až takejto cenovej kategórii, myslím si, že tých výrobcov by to nejako až tak, jak sa hovorí, neviem, jak by som to povedal. No, by to proste bez problémov prežili. Tak môžeme si ho skúsiť aj zapnúť. Ako vidíte, tento panel, fotopanel je taký vypuklý, je to poriadny fotopanel. Skúsime zapnúť. Máme troška slniečko. Nám tu svieti. No, PIN kód. Nemusím, by ma mal poznať, počkajte. PIN kód ma nebudem ukazovať. No. Ale vidíte, ten displej je taký mierne vypuknutý. Čiže vyzerá to veľmi zaujímavo. No, tak a hlavne, čo sa týka tej umelej inteligencie, sú tam fakt zaujímavé funkcie, čo sa dajú robiť a čo sa týka aj fotografií, proste nechať zmiznúť ľudí a tá umelá inteligencia to tak perfektne spraví, že sa tam vôbec není vidno hocičo, ľudí, objekty, proste to tam tak doplní, no perfektné. A ostatné veci. Strašne aj vyhľadávanie, sa mi páčilo nejakého toho objektu. Teraz nemáme internet. Nejakého toho objektu podľa fotky len pridržíte a proste vám to vyhľadá, čo to je, a to je dobré aj na nejakú rastlinu alebo takéto sa mi páči. Len samozrejme, keď chcete využívať umelú inteligenciu, človek musí byť pripojený k tomu k telefónu. Čo sa týka kamerky, video, uvidíme, samozrejme, ja robím v Pro režime potom. Teraz to mám zosvetlené, lebo som niečo skúšal. Vždycky človek všetko si nastavuje ručne podľa toho, ako potrebuje. Vždycky pracujem s videom ja takto. Každý jeden záber nastavím. Či zaostrenie vidíte, alebo niekedy necháte to na automatiku, je to presvetlené. Musí človek sa s tým vyhrať s každým záberom a je to. Však to uvidíme potom v ďalšom video, fotky. Čo sa týka videa, tak je tu kvalita, dá sa povedať, používam 4K 60 fps, takže to si dáte na toto nastavenie, si môžete dať pomer strán,
rozlíšenie 4K. Môžete dať ešte všelijaké funkcie, dá sa s tým vyhrať. HDR to moc nepoužil, lebo to tak dosť mení tie farby. Ale tu napríklad video, vidíte, máme toto 16 títo na 9 4K. Hento 21.9 to má potom taký ten, dá sa povedať, ako filmový rámik to robí, keď to je na televízore. Takéto filmové. Takže používam toto. Zle sa mi s tým robí teraz, lebo kúkam sa na to len cez kameru fotografie. No. Takže strašne pekné portréty to robí, neskutočne. To je aj to priblíženie, potom má hlavne tieto objektívy. Už tam dávam prst. Priblíženie bude super. Dáme tuto. No a však to uvidíte. Má to až 100-násobné priblíženie, ale samozrejme nemôžete čakať. Vidíte, máme dva objektívy. Hlavne čo je na tej video, keď človek priblíži. Bez straty kvality. Len teraz hovorím, je to na automatiku, tak človek by sa s tými zábermi musel vyhrať. Len tu moc toho človek nevidí. To automaticky zaostruje najbližšie. A dáme klasický objektív, priblíženie a prehodí ten objektív. No, uvidíme, ako to pôjde, ale aspoň takto sme si tuto, čo mňa najviac zaujíma, tieto veci. Video, fotky, aby boli pekné. Na život to inak ukáže ako portrét, vlastne, že to rozmazáva to prostredie za vami. Tie fotky sú zaujímavé. No nič, ostatné veci potom uvidíme vo videách a na fotkách. Poďme si dať trocha teplého čaju, lebo nevyzerá to, slniečko svieti, ale je celkom kosa. Som zvedavý, ako aj ten nový telefón, však zvuk vyzerá dosť dobrý, tak som zvedavý, ako to všetko, aj tento, čo sa týka, keď pozeráte film alebo čo si na tom. A tí basy, má to basy, ja som taký parádny zvuk, to som ešte ani nepočul na telefóne. No uvidíme, aké to bude mať, keď budeme nahrávať. To je zase niečo iné nahrávanie, ale to tiež mi prišlo fajn, má to aj nejaké potláčanie šumu, ale to keď zapnem, tak ten zvuk nie je až taký, to je skôr keby fúkal vietor. Ale uvidíme, pomaličky sa budeme do toho dostávať. Ešte si môžete pozrieť, ako vyzerá tento videomodul Matrix. Ja si tu ešte vychutnám ten čajík trošku, nech ma zahreje. Ak ste mohli vidieť aspoň nejako, ako vyzerá v tejto prvej časti, a druhé videjko si pôjdeme, už ho zoberieme na ostro, pôjdeme spraviť nejaké tie zábery a už uvidíte v tom videu. Pridám tam potom aj nejaké fotky, porobím
nejako to skombinujem do toho videa, aby ste si mohli pozrieť a tak spravíme, ako hovorím, video, fotky, taký videotest, čo to dokáže, ukážeme si nejaké to priblíženie, ako to môžeme si vyskúšať, aj to 100-násobné, ale to je také, to ide iba pri fotkách, pri videu, tam je 10-násobné maximálne, no 3-násobne tam je, ten je perfektný, ten teleobjektív, ten máš 200 megapixelov, ale musíte mať aj tá 3-násobné priblíženie, to je bez straty kvality, už potom samozrejme, keď človek čím viacej približuje, tým už stráca to video na tej kvalite, ale však si to všetko ukážeme a uvidíme, ako to nejaké zábery zblízka, z diaľky na moju hlavu, či bude dobre zaostrená, uvidíme, no, že ešte sa stále pomaličky učím, aj teraz sa ešte pôjdem troška, vymením ho za tento starý telefón na statíve a pôjdem ešte si troška niečo pokamerovať, vidieť nejaké zábery, aby som si to doma mohol porovnávať a takéto ešte veci. Hovorím, zatiaľ sa ešte učím. Vy ste si aspoň mohli pozrieť, ako vyzerá, hovorím, že ukážeme ho troška aspoň tuto na kameru, že keby náhodou niekto sa rozhoduje, aby si ho vedel pozrieť, lebo však je to celkom novinka, nedávno vyšiel, takže nie je to žiadna odborná recenzia, to si môžete poprečítavať, koho zaujímajú všetky parametre. Mne sa to nechce učiť, ja si tu idem radšej vychutnávať prírodu a to, ako, čo ten telefon dokáže, to samozrejme budete vidieť na fotkách, či už na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, na videách a všade tady možné, takže uvidíte, no. Tak, mám pocit, že mi to teraz bude teraz mi dlho videa trvali robiť a s touto novou ešte budem sa s tým musieť hrať. Ale tak aj tuto človek sa potom dostane do toho, už si zvykne na to, ako to ponastavovať a tak, len hovorím, že toto je úplne zatiaľ, nie úplne, ale tak je to niečo nové. Takže priatelia, dúfam, že sa vám takéto nejakéto videjko o technike páčilo. Budem rád za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak dajte odber, aby vám neušla ani tá druhá časť, keď budeme testovať tento telefón a my sa potom zase vidíme na budúce. Čaute. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time